Ja si pamätám ešte dobu, keď neže neboli mobily, keď nebol internet. Keď sme mali iba pevné linky, priatelia. Vy si pamätáte ešte, keď bola pevná linka, svoje číslo? Za komunizmu? No daj. No povedz, povedz. 222? 7? 750, 6 cifier. To číslo si musel vedieť naspamäť a musel si vedieť ďalšie ostatné čísla naspamäť, aby si sa dovolal niekomu. Ja si tiež pamätám svoje, 33, 40, 18. A potom boli ešte nejaké, ktoré mali, že 5 alebo 4 cifry iba. A keď si niekam telefonoval, musel si sa predstaviť. To dnes neexistuje, že dobrý večer, tu je Miško Satmári, je Ferko doma? Není. A kde je? No neviete, pochopiteľne. A nemôžete proste sa vykloniť z okna, zakričať jeho meno, možno, že sa ozve. Nie, OK. Tak môžete mu odkázať, že volal Miško Satmári, že proste som doma a nech mi zavolá späť a keď nebudem doma, budem buď na dvore, alebo sa stretneme na druhý deň v škole, kde mu poviem, že 0. hodina odpadla. Ale potom prišli prvé mobilné telefóny, priatelia. Pamätáte si aj váš prvý mobilný telefón? No čo bol? Sadžem? Kto mal Sadžem? A ja som mal Sadžem. Ja som mal Sadžem, odpadla mi tá antenka, hneď na druhý deň som si tam strčil klinec. Ja som celý čas chodil takto s tým telefónom. Keď som niekomu telefonoval, no fyzicky som išiel k nemu, že halo, čas zdvihni, hej, čas ja nepočujem. Takto som išiel. A najhoršie bolo, neviem, či si to spomínate, čo ste mali, že Sadžemi, alebo aj tí Ericssoni, tí, čo sa akože boli bohači. Ericssoni prišli tesne potom. Ale to boli také iba tiež, ako také jednodisplejové, jednoriadkové, jasné. A baterka mala, že 4 paličky, hej, alebo potom jednu. A ty si nevedel, že tá jedna ako dlho vydrží. To mohla byť hodina, to mohla byť 5 minút. Ty si niekomu volal, že halo, Ferko, tu je Miško, počúvaj, neviem, dokedy tu budem ešte s tebou, ale chcel som ti povedať, že si môj dobrý kamarát a strašne ťa mám rád a neviem, a peniaze sú uložené, neviem. Dnes máš proste percenta. Keď je 20% energia klesá, ale v tebe vtedy práve narastá. Ty normálne, ty vbehneš do hociakého podniku. Samsung, doma, Samsung, nabíjačka, Samsung, doma. Keď máš 5%, tak normálne vykopneš dvere do cudzieho bytu, že normálne, Samsung. A dnes už nemôžeš mať ani hociakú nabíjačku. Ja som si kúpil nedávno nabíjačku, takú iba na pumpe obyčajnú. No my vymazávame všetky kontakty v mobile. Najlepší telefón má moja stará mama, ktorú voláme žijúca stará mama, a ona má LG. Ona má LG, to normálne zapoješ aj do tej šnúry od kanvice. A ja som nedávno skúsil, lebo môj telefón má, že rozpoznáva tvár. Hej? Že tak ráno vôbec. A mám známu, ktorá si dala urobiť nové pery. Ale ešte predtým, než si proste... Tak ona normálne sa takto... Kde tam ja?